Čaute, vítam vás u ďalšieho videa. Moje meno je Gamerska, som tu s Datkom 2223. Čaute. A dneska vám natočíme taký menší vlog o tom, ako teraz budem častejšie točiť so Datkom. Som sa rozhodol, že budeme točiť Minecraft, nejaké vlogy a popri tom nejaké veci ešte, čo by sme tak akože... Takže Datko je na mojom serveri hlavný admin. Stránku serveru aj IP adresu vám dám zase do popisku videa, pokiaľ ešte neviete. A tak. Tak, čo by sme ešte k tomu dodali? Čo viem. Na serveri budú aj minihry, No, preto sa to... ak sa to spraví. A čo viem. Potom viem taký super server, v ktorom sú také minihry, tak potom to by sme natočili aj Survival Games, pokiaľ by to šlo na Gamero server a tak. Dobre, takže toto bol taký menší vlog. IP adresu aj stránku vám dám do popisku, Skype a uvidím sa v druhom videu, takže zatiaľ, ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber, si budem veľmi rád. Takže čaute. Čaute.